Dámy a pánové, já jsem Ondřej Bláha, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, tohle je nový kanál Ty Bláho Extra a budou tady vycházet reakce, na hlavní kanál vycházejí vlogy a různý jakoby videa, které už jsou trošku na úrovni, ale přece jenom rád se vyjadřuju k věcem a mám k tomu co říct a doufám, že vás to baví. Takže nezapomeňte dát like, odběr, komentář, pošli to svojí babičce a jdeme na video. Jsi v pohodě? Jsem v pořádku. Děkuji. Pro příště, ať zase nezakopneš, vem si radši tohle. To bude určitě lepší. Malovat, kde je to jabko? A pokud i ty chceš svůj iPhone, utíkej na jabkolevně.cz a použij můj kód TYBLÁHO600. Dnes uvidíš. Chcel by si sa nalíčiť, to sa môžeš ako chlap. To moc gej. Spravujem sa. Keby si odo mňa vypýtaš heslo, tak ti dám asi fatku. Si rovnako. Sleduješ menučko, Asi rovnako. v ktorom sme naposledy spojili ukecaného Filipa a Pavla. Počkej, jak tohle dopadlo, na to jsme tady koukali, čet. To bylo úplně v prdeli. Z tohohle jsem kvetl, pojďme. Rande vraj trvalo celkom dlho a tieto fotky aj z prechádzky hovoria za všetko. Chudák borec. Jako upřímně, já si myslím, že nám nepřísluší komentovat to, kdo si vybere s kým, jak trávit čas. Takže prostě myslím si, že ta hlava byla majestátní, takže věřím, že držíme palce a muselo to být moc fajn. Dnes skúsime mečnúť už na prvý pohľad krásnych mladých ľudí, Matúša a Sofiu. Čauko, volám sa Matúš, mám 20 rokov a pochádzam z Galanty. Volám sa Sofia, mám 20 rokov a pochádzam z Nových Zámkov. Venujem sa taktiež astronomii. Milujem sledovať planéty na teleskope a hviezdy. Na rande som aj za pozeranie hviezd alebo za západ slnka. Voľno Čože? Sofia Kudlankovitý typ lidi. Sofie, sympatická dáma, kluka jméno se nepamatuju. No nic, jdeme, to je prostě klasika, je, let's v go. čase rád športujem, hrám na gitare a hrám futbal. Zatiaľ mi nikto nehral na gitare. Keby aj chce začať, tak by to muselo byť fakt dobré, aby som sa tam neprepadla od hanby. A možná je takovej trošku, počkej, já se na to podívám, je to takovej, možná i volavka type shit. Vidím tam volavku a kudlanku, kámo. Ale jako sympatická slečna. Zlá vlastnosť je výbušnosť. Dosť veľa prokrastinujem, dosť veľa nadávam, to, že fajčím. Prihlásil som sa čisto len zo srandy. Kamarátka mi povedala, že prihlásil som sa. Uvidíme, že čo z tohto bude, ale veľké očakávania nemám. Či dnes Matúš vytiahne na Sofiu gitaru, uvidíme. Nebo ptáka. Se dozvíme v tomhle videu, let's go! Zhodneme celé menučko. Začnime teda pred jedlom, v ktorom sa dvojica môže spojiť bez vyrušenia vizuálom. Ahoj. Čas. Ako sa voláš? Volám sa Matúš, ty? Ja sa volám Sofia. Koľko Ako máš sa rokov? máš? Ja mám 20. 20 ja tiež. Dobre, ešte že. Bol som rád, hej. Keby bola staršia, bál by som sa možno tých skúseností. Asi, že by mala väčšie a to by mohlo odradiť. Čomu sa venuješ? Tak ja študujem, pracujem na polovičnom úväzku. Ľúbim sa líčiť, fashion, chodiť von s kamoškami. A dávam si záležať, jak vyzerám, jak sa obliekam. Teraz mám Buffalo topánky, toto sú Vans, rifle, diesel opasok, toto netuším. Ja vieš čo, venujem sa Kámo, jako on je těžký nonchalant. fotomodelingu. Fotomodeling. Privyrábam si momenta. Jako lidi fotomodeling dělají fakt Ale jokes on you, kámo. Já jsem chodil i přehlídky, takže vlastně ne. Takže v pohodě. Ale grafickým dizajnom. Keď povedal, že je model, som nevedela tak úplne čo čakať, pretože tam sú aj trošku tie predsudky, ale z druhej strany som si povedal, že tak hádam nebude škaredý. Dal som si teda od školy pauzu, ale ako hlásil som sa teraz na vysokú, čiže budem nastupovať. Takže chceš pokračovať v Chcem štúdiu. pokračovať, hej. Ja idem študovať cestovný ruch. Na techno rád chodím, ty. No, dramáče, akože v pohode. Hej, to je crazy, jako strašně moc mladých lidí poslouchá drum and bass a techno a tak. Já ani nevím vlastně, co z té elektroniky jako vlastně mě baví nejvíc. Jako dramy jsou jednou za čas, no, já z toho mám potom úplně guláš v hlavě. Techno, no podľa toho, že kam. Keďže som z Galanty, tak tam nič není a tak chodíme s kamarátmi do Trnavy na technoparty. Máš nejaké, že kontroverzné názory na niečo? Vieš čo, ani nie, akože do politiky sa ani nejako moc nevyznám, moc na to nehľadím, ty.
Politiku riešiš? Do určitého množstva. Si skôr liberálka? Áno, Áno. akože to určite. GG. Si myslím viac, že som skôr liberálny. A ohľadom vzťahov, že máš nejaké kontroverzné také názory? Ešte asi aj nie. Ty? Akože podľa toho tiež v čom podľa mňa. Napríklad také OnlyFans modelky, tak tie vôbec, to jasné, to to vôbec. asi Ale nie. rovnako ani takí chlapci, ktorí si myslia, že zjedli encyklopédiu. Podľa mňa je napríklad kontroverzný Fiky Sulík aj s jeho frajerkou, alebo teda aj bývalou, ktorá... Ten jede teď, kámo, crazy content. On je jakože, jako viděl jsem nějaký jeho videa, má takový hrozný pocit, že je jako nedotknutelný. Ale jako ve spoustu těch věcí, co říká, má pravdu, to se mu jako musí nechat. Sú vždy maturantky nejakého dôvodu. No nic, prostě týpek jde pro ten ne-expired type shit. Ach, chichouvej, pattern, je to pattern lidi. OnlyFans, no tak ako ja som dosť žiarlivý na takéto veci, hej, či by som to aj nedovolil a s takým človekom by som určite aj nebol. Ty si žiarlivá? No tiež podľa mňa do určitej miery. Keď je to tak, že tú babu napríklad poznám, alebo tak, že je priateľská aj so mnou, tak mi to je jedno, kvázi, bav sa s kým chceš. Ale keby to je vyslovene nejaká, z ktorej cítim, že mi robí na schvály, tak asi by mi to vadilo. A máš nejaký tip? Tak, nech je vyšší, nech má nejakú charizmu, akože v sebe skôr. Tak určite ma musí nejak priťahovať, ale vyslovene, že typ podľa mňa nemám. Ty máš nejaký taký, že typ? Já taky nemám typ lidi. Prostě, kámo, nemám typ Albe. Jako buď to musí být kozatý a blondětý, anebo prdelatý a god. Takže možná nějaký ten typ mám. Ale god ani ne, ale prostě líbí se mi, kámo, jako grunge make-up. To je můj nejoblíbenější make-up na holkách. Vypadá to takhle. Yes. Nemám rád takový to latino, kámo. To je prostě extrémně odporný. To se mi prostě nelíbí, kámo. No, tak to bychom měli. Ešte vôbec nemám žiaden typ, hippie vibe, ako vôbec musím si s tým človekom len sadnúť asi. Aj naša mini dating show má jasné pravidlá a preto teraz dvojica na tabulky napíše, koľko bodov z 10 by dala proti sediacemu. Ak bude súčet čísel vyšší ako 10, pokračujeme. Tak co, půjdou? Let's go. V tom kole som jej dal 7 bodov len kvôli pocitu, ktorý som mal. Vibe nachytali Matúš a Sofia približne rovnaký. Zmení niečo ich prvý pohľad? Teraz. Ahoj. Môžeme sa spoj objať. Ne. Ahoj. Kámo, týpek jí dal úplně, že čau kámo. Čau. Inak som si ho predstavovala, neviem ani ako, ale trošku inak som si predstavovala, že bude vyzerať. Asi tak trošku drsnejšieho som si predstavovala. Je to Ja model, som sa- kočko. Tak to predstavoval teba. Úprimne. Áno. Hej. Sofia sa mi vizuálne páčila. Ako moc bolo bude, keď poviem, že som zabudla, ako sa voláš? Fú, ale to já bych teda asi taky nevěděl, no. To volám. Matúš, dobre. Ja som zabudol teba. Sofia. Sofia. Úprimnosť by v tomto vzťahu nemala byť problémom. Povie si dvojica pravdu aj v špecialite šéf kuchára? Máme tu hru, že si budeme vyberať, že ktoré skôr. Že skôr by si vložil úspory do spoločného biznisu alebo odkladal na spoločný dôchodok? Asi úspory do spoločného biznisu. Kebyže mám vlastný biznis, tak by som založil asi vlastnú značku oblečenia. Já si myslím, že ono prorazit jako v ne tak populárních oborech je dneska jako velmi jednoduchý, protože každý chce dělat to stejný. Myslím si, že je asi lepšie investovať niečo teraz. Hej, neviem, moc ďaleko je ten To sa ja myslím, a hlavne kto vie, či sa dôchodku my ešte dožijeme. Ja by som možno chcela aj niečo svoje, možno keby nejaký salón, alebo tak s oblečením, alebo... I love it, kámo, prostě I love it, jakože se to vždycky potvrdí, ale prostě do minuty, kámo, vždycky. Techno alebo rap? 3, 2, 1. Ja som skôr rap. Hej? Akože išla by som kľudne aj na techno, ale asi radšej ten rap. Tak zvyknem aj takto, že soul, pilsy, niektoré separové, aj rytmus a všetky to nerieš. Takže ďalšia otázka, že či mäso alebo šalát. Toto ťa možno zarazí, ale ja som vegetariánka. Kokos. Keby som bol s vegetariánkou, tak by som mäso vedel obmedziť, ale
Asi by som neprestal jesť mäso. Ja milujem mäso. Ja som už veľmi dlho. To nejak z detstva sa mi spravila asi trauma, alebo tak a neviem sa to nútiť už. Chápem. Napríklad bez mäsa neviem žiť, ja milujem mäso. Všetko mäsi To tam asi milujem. každý skoro. Hej. Akože ja by som sa chcela naučiť znova ako keby jesť mäso, že aspoň niečo viem. Ale zatiaľ hlava nepúšťa, takže uvidíme. Milujem robiť a tvoriť tradície, alebo milujem spontánnosť a originalitu. 3, 2, 1. Asi, akože išla by som do obidvoch. Ja milujem spontánne nápady. Akože to určite, ale určite si spraviť aj nejaké vlastné tradície. Hej. Môj život je poslednou dobou celý spontánny, akože. Išla som von s chalanom, ktorý sa mi až tak nepáčil, lebo už mi VTF. Proč chodíš na rande s někým, kdo se ti nepáčil? písal a našiel si nepísaný tak nejak nepríjemne ani tak, že by som si povedala, že no. A prvá hodina v pohode, potom ma začal chytať, povedal som, že ja s ním nič nechcem a dobre, že nedostal hysák. Takže som sa vtedy cítila tak trošku zle, že čo mám teraz robiť, úplne som mal chuť zavolať taxík a ísť preč. Mať partnera na prvom mieste alebo mať na prvom mieste seba? Som rada, že sa zhodneme. Jo, jako definitivně. Ty musíš byť asi prvorada v živote, lebo skôr asi partnerke tak na druhom, alebo rodina. Aj Ale podľa seba mňa. vždycky. Partnera vždy Vieš. môžeš stratiť, seba nemôžeš. Za sebou už je celý život. Mladá dvojica nechce stratiť samých seba. To znamená byť k sebe úprimným. Teraz teda nahliadnú do svojho vnútra, aby napísali, či sa po druhom chode zmenilo niečo na ich spoločnom vibe. Rovnako ako mal hlas, že ten prvý dojem spoza tej steny, že rovnaký mám ako aj keď som ho už videla. Aj si išla s tým do toho, že by si možno si nahrabala niečo na Instagram alebo niečo. Kámo, to je prostě klasika, prostě, hele, tak já jsem tady pro ty čísla, no. Určite nejakí ľudia kliknú, čo si budeme, ale čo ja viem, nejak vyslovene ma to Tiež netrápi. asi, že myslím si, že sa dá nejako moc zviditeľniť tuto. Tak hlavne, to by som musela ísť do Ruže. Ale to hovorím, ja tam jedného dňa pôjdem, ale nie kvôli Chceš tam ženichovi. Nie kvôli ženichovi, ja tam budem nadávať tým ružičkám. Aspoň niekto rozumný, že by. Áno, ja im poviem, že dievčatá moje krásne, zlaté, vidíte ho tak 3. hodinu a už to rozprávate, že ste zalúbené. Prostě to jsou reality shows. Chcem ísť na farmu napríklad. Necítiš sa ešte moc mladej na farmu? Asi rokov mám. A to je veľa. Akože tam chodia aj 18-ky, 19-ky. No vydržali tam. Akože aj hej, akože celkom. A ty nie, Harušu? Tak hovorím, že nie určite teraz. Hlavne teraz bola, takže minimálne budúci rok už budem mať 21. Dvojica má očividne veľké plány. Kým do nich dorastie, naservírujme im hlavný chod, ktorý sa skladá z kartovej hry Menučko, ktorú si môžeš zahrať aj ty. Stačí, ak klikneš na link v popise videa. Druhou časťou je jedlo z Count Food baru. Wow. Fíha. Prekúše sa Matúš a Sofia Menučkom bez problémov. Máme tu hru Menučko. Máme si ťahať otázky. Aký máš názor na Friends with Benefits vzťah? Jaký na to máte názor vy lidi? Já si myslím, že to je fajnovka, ale prostě jeden nebo druhý se dřív prostě nebo později zamiluje. Takže je to vlastně useless. Otázka na teba. Mi to nejak nevadilo. Podľa toho, aké by to bolo. Lebo keby sme tak, že v kuse spolu, tak to sa nedá byť friends with benefits. To zase nie, akože tam je určite nejaký limit, hej, že ja sa aj tak myslím, že jedného dňa niekto z nej chytí nejaké city. Yes. A si mal niekedy Friends with Benefits? Nemala som. Ty si mal? Mal som raz. Typujem, že ona sa zabuchla. Alebo ty? Vieš čo, ani jeden z nás, prekvapivo. Toto ma asi nejak netrápi, že či mal friends with benefits. Zobrala by si hypotéku s partnerom? Kámo, proč si kryje pusu, jak kdyby tam měla kebab? No asi protože prostě jí, nebo nechce mluvit jakoby, aby měla najednou třeba na rtu přilepený kus salátu, víš co? No ne na rtu, na zubu, já ji chápu. Aj keby ste neboli manželia? Podľa toho na čo? A podľa toho, že v akom štádiu by sme boli, lebo kebyže sme nejak rozhádaní alebo niečo, že cítim, že sú tam nejaké hádky alebo nejaké nezrovnalosti, tak asi skôr nie. Úplne rovnako by som to spravil. Keby to je vyslovene nejaké, že bývanie, že už sme dlho spolu a chceme ísť spolu bývať, tak vtedy hej, ale inak. Mať spoločné financie, podľa mňa otázka, až keď už ste že zobratí. Rovnako. Ak by ti niekto zaplatil za fotky nôh, išiel by si do toho. Čet jedničku do chatu, kdo by poslal svoje nohy třeba za 2. Proč zase každý označuje album? Záleží aká suma. Bolo by ti jedno, že či to pýta chlap, lebo podľa mňa žena by si nevypýtala tvoje nohy. Tak záleží To by se zdivila teda. aká cena. Hej, zamysli sa nad tým.
A už ji to šrotuje hlavou. Fakt brutálnu cenu. Keby som nohy poslala aj za 100. Čet, ta je dobrá, ta ví, o co jde. Tak sú to nohy. Za 100 Reálne si ich odfotia strašne veľa bab, už iba pedikúru na storku. Fotky nové by som predal za asi 500 €. Preferuješ zdieľanie polohy s partnerom, alebo to vnímaš ako zásah do súkromia? Podľa mňa to je v pohode. Pokiaľ si veríte a pokiaľ nič neskrýva, tak je to v pohode, si myslím. Asi by som úplne si nevypýtala, takže a teraz mi daj polohu. Mhm. Ale keby tam už je niečo také, že áno, že dobre, teraz chcem vedieť, že kedy prídeš alebo tak, tak vtedy hej, ale vyslovene teraz, že žiadať si polohu, podľa mňa to je veľakrát skôr na zlo ako na dobro. Že z toho stane taký toxický ako keby návyk. Dielam si polohu s kamarátkami. Ak by si sa zobudila v tele opačného pohlavia, čo by si spravila ako prvé? Podľa mňa každý dobre vie, čo by spravil poriadny chlap hneď ráno. Takže asi tak, no. Zkusila by som sa správať normálně k nějakým babám. Hej, WTF, já to nechápu, já prostě žiju v okolí jakoby asi lidí, který jsou nějaká anomálie, ale my se prostě fakt k holkám nechováme jako prostě mrt. Já to prostě nechápu, já to fakt nechápu. Že nech zažijú niečo nové. Čo by som ja spravil? Asi by som si spravil make-up. Chcel by si sa nalíčiť, to sa môžeš aj ako chlap. To je moc gay. Odličíš sa. No. What the fuck, shut the fuck up. Kámo, ona řekne odlišíš se, ale nikdy by na fréra, který je namalovaný, ani na vteřinu sexuálně nepomyslela. OK, pokud nejsi Jacob Elordi, kámo, ve filmu Euphorie. Je pre teba väčší reflex, ak niekto fajčí, alebo ak sa nesprchuje každý deň. Mne je jedno, či fajčíš, to, že ja fajčím. Neviem, či je pre teba red flag, ale určite, ak sa niekto nesprchuje každý deň. Asi rovnako. Kebyže sa niekto nesprchuje, tak asi smrdí asi viac ako keby fajčí. Aký máš názor na fajčenie? Fajčenie ja nefajčím, ale ak to niekto robí, tak ako... Neodsudzuješ? Ono je to elektronické, akože. Vejpuješ to, hej. Kámo, ty vejpky, hej, to já už bych byl fakt mnohem radši, kdyby frérka dávala slimky, ale prostě ty vapa. Blueberry ice, lemon latte. Ty vole, žvejkačka mi spadla málem, kámo, do špatný dírky a málem jsem tady umřel. Áno, nie vysnané cigarety. Mojou obľúbenou príchuťou je jahoda líči, proste saltky. Aký máš názor na kontrolu sociálnych sietí medzi partnermi? Keby si odo mňa vypýtaš heslo, tak ti dám asi fatku. Asi rovnako. Vypýtaj si, čo chceš vidieť, ukážem ti, ale vyslovene, aby si mi sliedil v telefóne, úplne to podľa mňa nevieš, či nič dobré. Aj keby si tam nič zle nepíšem, tak aj tak nechcem, nech si nikto nikdy v živote nečíta moje konverzácie s mojimi kamarádkami. Kamoškami, pretože to by bolo, že buď zlaknutie sa, alebo urazenie, alebo smianie. Protože tam řešíte jiný, nebo ne jiný, prostě řešíte tam týpky. Jako samozřejmě, jasně, posílají si tam memes, stejně jako my kluci, posílají si tam prostě reelska, p***viny a tak, ale samozřejmě tam taky řešejí týpky, že jo. No, že ak máš čisté svedomie, tak nemáš čo skrývať, si myslím. Akože áno, ale tak ukážeš potom sám. A nemá dôvod ti neveriť ten druhý. Pozeral som sa do mobilu svojej partnerky. No nic. A to je nejaký dôvod? Asi žiarlivosť. A ľutuješ sa? Nie. Že si niečo našiel? Nič som nenašiel, ale nevidím dôvod, prečo by som mal, že lutovať. On je taky trošku crazy, kámo. Tenhle týpek bude taky trošku crazy, jako. Pozor na to, jako. Cítim tu nejaké bývalé sklamania. Ako na ne zareaguje dvojica, sa dozvieme po napísaní bodov na tabulke. Zmenilo sa niečo? Dal som jej neskôr viacej bodov, kvôli tomu som mal pocit, že už si viac rozumieme, že už ten stres opadol. Body mierne poskočili, preto rázne prinášame koleso lásky s mnohými skutočne zaujímavými úlohami. Tak máme tu toto koleso. Keď ste priniesli to koleso s úlohami, tak som sa veľmi bál. Určite som sa nechcel vyzliecť, ani spievať, ani tancovať. Určite nechcem tancovať, ani spievať a ani nechcem, nech majú môj screen record telefónu, takže mobil ukážem, keď tak iba tuto. To bude mít hrozný zvěrstva, tahle typka. Oh. No. Dvojici v tomto momente dávame na výber. Buď sa jeden z nich od pasa nahor vyzlečie, alebo rande končí. Ako sa rozhodnú? Keď som Kámo, proč to vždycky musí být ten kluk? O cože to bude on? videl to
tak ma zalia pot. Lebo som vedel, že to nie je nič dobré. To je hrozné, ty kokos. Kámo, proč to musí vždycky von? To potešilo, že ja nemusím nič, že jeho som trošku lutovala, že je to také trošku nepríjemné. To je A unfair. tak mu treba. Akože kvázi asi by mi to bolo jedno. Keby teraz povie, že on sa nechce vyzliekať, tak by som bola s tým úplne v pohode. Som rada, že ja nemusím absolvovať teda nič. Nemusíš nič. Ja tu viem len tak sedieť a to sa mi vyzlieka. Chalan, čo ho poznám pol hodinu. Super. Kámo, co nám to dali za písničku k tomu? Nechci být jako to, jo, ale řeknu to. Dokážete si představit, že jdeš do takový show, oni ti řeknou, ať se prostě slíkneš a ty máš to, takový to gino, takový ty prsa prostě to, co má ten týpek nalevo. To by bylo fakt v hajzlu. Wow. To je absurdné toto. Dúfam, že sa cítiš príjemne. Veľmi príjemne cítim, musím uznať fakt. Príjemný pocit v štúdiu by sa dal krájať. Každopádne, či to znamená hlbšie Kámo, kdybys to embracenul a byl jako, tak jsem tady nahej, vole, a začal se tam takhle hledět po kozách, tak by si ji získal, podle mě. spojenie medzi našimi holúbkami uvidíme až po finálnom zhodnotení spoločného vibu. Ako sme povedali Matúšovi so Sofiou, súčet bodov musí byť vyšší ako 15. Ak pokoria túto hranicu, dostanú poukaz na spoločné rande mimo kamier. Ako to dopadne? Přesně 15, kámo. Občas nám meč nevíde, ak je výsledok veľmi tesný. Ja som myslel, že musím mať 15, aby sme išli. Tak to si dobre pokašľal. Teraz by som to zmenil, áno. Zmenil by som, dal by som to na 8. Spravedlňujem sa. Ne, bože lidičky, láska prostě ztratila význam.